Po veľkonočných sviatkoch sa k vám znovu hlásime s naším spravodajstvom. Vítajte pri jeho sledovaní. Dnes uvidíte, prečo majú v Hornom Hričove problém s novými budovami od Slovenských železníc, čomu padli za obeť stromy na najväčšom trenčianskom sídlisku, komu v Martine rozdelia 5 miliónov eur a ukážeme vám aj poriadne hlučný doping, ktorý doprevádzal Petra Sagana na pretekoch v Belgicku. Železnice Slovenskej republiky postavili v rámci modernizácie rýchlostnej trate po dohode s obcou Horných Hričov podchod a lávku vedúcu ponad trať. Odtedy sa však vedenie obce zmenilo a nový starosta s poslancami odmietajú nové budovy prebrať pod svoju správu. Obec Horných Hričov odmieta prevziať stavebné objekty, ktoré postavili železnice v rámci modernizácie trate. Podchod a lávka vedúca ponad železničnú trať boli vybudované na žiadosť obce s tým, že sa obec zaviazala objekty prevziať. Odvtedy sa však jej vedenie vymenilo a to súčasné s prevzatím nesúhlasí. Starosta obce odmietol prevziať do svojej správy čas nadchodu pre cestujúcich zrekonštruovanú lávku pre peších a pozemnú komunikáciu s prepojením na Slovnaft. Obecné zastupiteľstvo sa zhodlo, že prevzatím objektov by na seba preniesli obrovské bremeno. Na ich údržbu nemajú peniaze. Nebavíme sa o 3 tisícoch alebo 5 tisícoch eur. Bavíme sa možno o 30 o 50 tisícoch eur. A kto dá obci na takúto správu peniaze? Proste my na to nemáme a z tohto principiálneho dôvodu aj odmietame prevziať. S vyhotovením objektov navyše nie sú spokojní. Podľa starostu sa ľudia k miestnemu cintorínu autom nedostanú. Na miesto podjazdu totiž dostali podchod. Prejazd, ktorý v blízkosti priemyselnej zóny zrušili, im spôsobuje komplikácie. Frekventovaná doprava je presmerovaná cez obec. V tej konštrukcii, tak ako sú navrhnuté, tak ako sú postavené tieto objekty, absolútne nenapĺňajú požiadavky obce. Po ukončení stavby očakávali, že okolie staveniska zavezú ornicou. Zostal tu však neporiadok. To, čo je v intravilane, je čistý kameň, štrk neupravený, trčia z toho roxory, strčia toho nejaké pásy oceľové. Kvôli problému sa konalo už niekoľko stretnutí s dotknutými stranami. Dohoda je však v nedohľadne. Z dôvodu, že rozsah činnosti a pôsobnosti železníc Slovenskej republiky je striktne definovaná zákonom o dráhach, prevádzkovať spomenuté stavebné objekty nie je v súlade s platnou legislatívou Slovenskej republiky a teda to železnice nemôžu zabezpečiť. Situácia môže vyústiť do krajného riešenia, že tieto objekty budú pre verejnosť obmedzené. Obe strany si dali vypracovať právnu analýzu a za svojou pravdou si stoja. Rozhodne teda súd. O tom, ako sa situácia vyrieši, vás budeme informovať. Pre televíziu Raj, Anna Mazreku. Trenčania prostredníctvom sociálnych sietí vyjadrili znepokojenie, keď videli padať na zem relatívne zdravé stromy. Ľudí pobúrilo, že kvôli výstavbe parkoviska musí ustúpiť zeleň. Všetko ale má svoje vysvetlenie. Regulácia parkovania v Trenčine si vyžiadala aj obete. Na najväčšom sídlisku juh padajú stromy. Niektorí Trenčania sú však rozhorčení, na výrub ich vraj nikto neupozornil. Myslím, že nebolo ani jedno VMČ alebo ani jeden výbor mestskej časti, kde by sme sa k tomuto nejakým spôsobom nevyjadrovali a nediskutovali s občanmi. Toto nebolo žiadne rozhodnutie niekde od stola, že by do tejto lokality neprišli niekoľkokrát odborníci, ktorí to celé posudzovali. Vrátane projektanta dopravy, vrátane ľudí, ktorí majú na starosti zelené. K problému sa zišla mimoriadna komisia životného prostredia priamo na sídlisku juh. No neviem, že či sa to tým vyrieši, lebo tých aut je stále veľa, takže to už potom sa musia ľudia prispôsobiť nejako. Myslím, že sa to dá vyriešiť oveľa rozumnejšie cez parkovacie domy alebo využitie priestorov, kde tie stromy nestoja. Sú tu určite také. Poslanci mestského zastupiteľstva za sídlisko juh podnety od občanov rešpektujú a podľa ich slov hľadajú možnosti, ako parkovanie vyriešiť. Problém sa rieši. Nie je riešený preto, lebo si to vymysleli poslanci, ale preto, lebo to chceli ľudia. Rieši sa spôsobom, ktorý je podľa mňa zmysluplný. Nepotešíme nikdy všetkých, to sme si vedomí. Výrub stromov bol možný iba do konca marca, pretože vtedy im končí vegetačné obdobie. Radnica chcela práce stihnúť v termíne, inak by musela počkať do októbra. Doteraz spílili 28 bries a borovíc, ktoré nahradí nová výsadba. Do roka by mala prebehnúť výsadba, náhradná výsadba, a sú to stromy, ktoré majú 10 až 12 rokov, takže sú to väčšie stromy, nie sú to malé stromy. V rámci budovania 660 parkovacích miest na najväčšom sídlisku juh padne celkovo 55 stromov. Tam, v tých lokalitách, kde je to možné, tak budujeme tak, aby sme nerúbali, ale
tvrdím ešte raz, a je to moje hlboké presvedčenie, zrovna v tejto lokalite to možné nie je. Nie je to možné, alebo nebolo to možné urobiť inak, ako uskutočniť víru. A stromy samozrejme nahradiť. Lucia Naďová, Televízia Raj. Už tento piatok sa v Martine koná mimoriadne zastupiteľstvo. Poslanci na ňom budú rozdeľovať 5 miliónov eur na investície v meste. Rozhodovanie bude zrejme komplikovanejšie, pretože na tento balík peňazí sú pripravené projekty za raz takú veľkú sumu. V kuloároch sa hovorí aj o tom, že by milióny malo rozdeliť až nové zastupiteľstvo, ktoré vzíde z jesenných komunálnych volieb. Práve tie však môžu byť kameňom úrazu. V Martine sa vďaka 5 miliónom ušetreným počas nútenej správy bude robiť viac. Šancu má viacero projektov s celomestským významom. Pri niektorých však pôjde len o prípravu. Jedna je námestie Slovenského národného povstania, kde bolo dobudované obchodný dom. Bude spracovaná projektová a predprojektová štúdia. Pred katolíckym kostolom sa má zrušiť parkovisko, ktoré nahradia lavičky, aby sa táto časť pešej zóny scelila. Zrenovovať sa má aj južná strana podchodu. Druhou časťou tejto pešej zóny je Vajanské námestie, kde takisto sa budú zaoberať, ako zrevitalizovať Vajanské námestie, možno i s podzemnými garážami a možno, že bez. To ukáže až projekt. Tretia projektová dokumentácia má rozšíriť využitie amfiteátra, aby sa z neho stal stánok pre kultúrne, ale aj športové a rekreačné akcie. Dôležitá akcia do budúcnosti, na ktoré sú rozporuplné názory, musím povedať u poslancov, je riešenie technickej štúdie východného okruhu mestského. Projekt, ktorý by sa mal tento rok realizovať, je výstavba atletického štadióna. Poslanci budú rokovať aj o futbalovom štadióne. Či mesto odkúpi a zrenovuje starý, alebo postaví nový. Alebo je možnosť, že sa nepriklonia ani k jednej a rozhodnutie o tomto sa nechá novému zastupiteľstvu, že pracovať v strese, že už sú voľby a musím niečo spraviť, myslím si, nie je celkom správne. Peniaze by mohli ísť aj na výstavbu cyklotrasy popri rieke Turiec a na chodník s cyklotrasou medzi centrom mesta a Tomčanmi. Počíta sa aj s výstavbou parkoviska za základnou umeleckou školou a na sídlisku Záturčie. Piatok môžeme očakávať z týchto poslaneckých hlavíc búrlivú diskusiu, pretože nie len to, že sme pár mesiacov pred komunálnymi voľbami, ale poslanci budú rozhodovať, ako rozdelia 5 miliónov eur, pričom na schvaľovanie sú pripravené investičné akcie až vo výške 10 miliónov eur. Z Martina pre Televíziu Raj, Zuzana Marčeková. Organizátori zhromaždení Zaslušné Slovensko odmietli stretnutie s novým ministrom vnútra Tomášom Druckerom. Vo svojom vyhlásení uviedli, že sa stretnutia nezúčastnia skôr, než Drucker odvolá Tibora Gašpara, ktorý je policajným prezidentom. Zároveň pripomenuli ďalšie zhromaždenia, ktoré sa chystajú tento týždeň. Vo štvrtok sa k bratislavskému protestu pripojí aj Žilina, Trenčín, Dolný Kubín, Považská Bystrica či Martin. Zapojiť sa znovu majú aj mestá v zahraničí. Obľúbená a jedna z najväčších akcií mesta Žilina už má svoj dátum. Staromestské slávnosti začnú v máji. Zbystriť pozornosť by mali najmä predajcovia tradičných stánkov. O necelé dva mesiace sa centrum Žiliny opäť naplní tancujúcimi a hodujúcimi ľuďmi. Tradičné staromestské slávnosti znovu prilákajú tisíce ľudí. Tohtoročné staromestské slávnosti začnú vo štvrtok 31. mája a potrvajú do soboty do 2. júna. Program slávnosti je zatiaľ neznámy. Na dobré jedlo a zaujímavý program by však chceli organizátori nalákať ešte viac ľudí než v roku 2017. Na prenájom stánkov s občerstvením sa uskutoční elektronická aukcia, ktorá bude prebiehať 19. apríla. Vyvolávacia cena je 200 eur za celý priebeh staromestských slávností. Zbystriť pozornosť by v tomto čase mali najmä predajcovia, ktorí už nemajú veľa času na podanie žiadostí. Termín podania písomných žiadostí je pre predajcov občerstvenia do 5. apríla do 14. hodiny a remeselníci musia písomné žiadosti podať do 6. apríla do 14. hodiny. O prípadnej cene rozhodne až verejné obstarávanie. Cena minuloročných slávností sa pohybovala na úrovni približne 40 000 eur. Pre Televíziu Raj, Zuzana Gadušová. Bratov Saganovcov hnali v nedeľu na cyklistickej klasike okolo Flámska húfy slovenských fanúšikov.
K povestnému fanklubu sa pripojila zhruba aj 50 člená výprava. Na ceste do cieľového mestečka 102. ročníka slávneho monumentu neváhala pretrpieť viac ako 15 hodín v autobuse. Už samotná cesta do Belgicka nasvedčovala tomu, že namotivovaní Slováci sa v meke cyklistiky nestratia. Okamžite po príchode do cieľového Oudenaarde ukázali inak vášnivým Belgičanom, že Saganovci môžu v pretekoch počítať s takmer domácou atmosférou. Keď sme prechádzali tuto okolo autobusov, tak som počul, hej. Sme radi, že nás takto prišli podporiť a určite nás to poteší. Flandria, alebo inak povedané slávne ronde, sú obrovskou cyklistickou show, ktorej sa každoročne podľa odhadov zúčastňuje až milión fanúšikov. Jednoznačne to Belgicko, to je radosť sem prísť a doporučujem každému jednému, aby sem prišiel. Našich od zážitku neodradila ani dlhá cesta. Šialené je ísť, ja neviem, peši do Číny, 15 hodín je nič. Ako dá sa to zvládnuť, však sú aj dlhšie cesty. Ale však ide o ten zážitok. Peter Sagan síce slávne preteky nevyhral opäť, ale mohol presvedčiť, že v pelotóne je najväčšou hviezdou. Po dojazde do cieľa jeho tímový autobus obklopili stovky priaznivcov a majster sveta bol doslova na roztrhanie. Z belgického Oudenaarde pre televíziu Raj, Tomáš Ďutka. Futsalisti žilinského makrotímu okorenili veľkonočné sviatky zápasom play-off. Vo štvrtom meraní síl potrebovali zvíťaziť, inak by pre nich sezóna skončila. Nádej na predĺženie play-off držali Žilinčania až do nočných hodín. Nerozhodný zápas za stavu 2-2 nevyriešilo ani predĺženie a nasledovali teda penalty. Penalty sú vždy zrádne. Brankár proti nám je vynikajúci na penalty, chytí každú pomaly a ťažko sa premenia proti tému. Nepremenený pokus v tretej sérii znamenal koniec nielen nádeji na medailu, ale aj celej sezóny. Dneska sme isto hodnotiť sezónu nechceli, chceli sme postúpiť ďalej. Chceli sme bojovať ešte v Bratislave, potiahnuť pre sériu a chceli sme postúpiť, ako ste videli aj dneska. Bol to vyrovnaný zápas, plno šanci, oboje mužstva mali a chceli sme vyhrať. Bola to fantázia, dneska to malo všetko, čo to má mať, akýkoľvek šport. Dneska bol futsal vynikajúci, naozaj boli emócie na palubovke, v hľadisku. To, čo dneska predviedli ľudia, tak to akože obrovské ďakujem. A možno záväzok do novej sezóny. Po minuloročnom treťom mieste tak futsalisti makrotímu končia sezónu po prvom kole play-off. V tej ďalšej sa možno dočkáme aj žilinského derby. Futsalistom MŠK sa v baráži o najvyššiu súťaž zatiaľ darí. Žilinské derby, to by bola paráda. Ja som presvedčený, že by sme tu pritiahli ešte viacej ľudí. Bodaj by, držím im palce. Zajtrajšia predpoveď počasia vyzerá tak, že zimné kabáty dostanú až do jesene stopku. Prevažne polojasno bude doprevádzať teplota, ktorá môže vystúpiť až na 17 stupňov Celzia. V noci to bude horšie, teploty klesnú tesne nad nulu. Ani na Veľkú noc Buzmánia nezaháľala a tak sme si pre vás nachystali jej ďalšiu časť. Okrem súťažnej cesty po kraji však máme aj ďalší zaujímavý program. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás opäť zajtra pri ďalších správach z Raja.